Čo zabere ľudia? Wow, Robin, nie zabere. Dobre, ne? Áno, ďakujem. Tak to bolo brutálne, jak modi bol. Si videl? Skúšaj, bol ja to je počuť? Tak ja mám iné záznamy. Viem. Pamätáš si. Thank you.
Preko jeden na jeden. To musí preka prírodať. Pomalé. Úplne pomalé, pomalé. Dneska narážali a chodili sa sami na bránku. No, dneska sú na bránku. Lúpte, cinta, vyklipte. Vítaj si do ulicu. Máro.
Ty bude tie kúsi, no? Dobro to vyzeralo, že? Jak soli to hodí. Thank you.
Thank you.
čini se da je veći debakl, da kažem četiri ubrati. Četiri ubrati, je relativno veći. Možda sad preberu. Продолжение следует...